Nová Flexa Parkside Performance. To som si akože pridal trošku vážne, lebo som si myslel, že tam niečo v tom nie je dobré, ako toto, že tam niečo vnútri také zlé zvuky vydáva. Normálne vnútri je matica schovaná. Také zlé zvuky to robilo. Uvidíme, keď tú maticu zrušíme, že či už to bude mať normálny zvuk. Tu je tá matica. Neviem, či to je vidno na nej. Ale už je tak trošku je podretá. V tom chvíľu tam bola. No mi to nešlo do hlavy, ten zvuk nejaký divný to mal. Čo teraz? Už to má normálny zvuk.